ak Connected Controller je pripojený v domácej sieti. Vy ste v tejto domácej sieti pripojení buď cez kábel alebo cez Wi-Fi. Môžete sedieť v pohodlí obývačky, v pracovni. Nemusíte byť priamo pripojení v nejakej technickej miestnosti, kde je rozhľadač a môžete programovať týmto spôsobom. Ako sa pripojiť k tomuto systému, ako jednoducho odhaliť nejaké chyby? Ak systém neodpovedá, potom skúste preveriť následovné. Ak systém neodpovedá, to znamená, že je odpojený a svieti táto červená ikonka. Vtedy skúste pozrieť, ako máte nastavené automatické získanie IP adresy. Nico Home Control vyžaduje, aby bolo zakliknuté získať adresu IP automaticky, takisto získať adresu servera DNS automaticky. Často sa stáva, že programátor, inštalátor bol niekde na stavbe, predtým povedzme programoval alebo snažil sa spojiť s nejakou IP kamerou, alarmom, použiť túto IP adresu, kde napísal presnú adresu a zabudol odkliknúť a nakliknúť získať adresu IP automaticky. Potom v prípade, že ste pripojení pomocou kábla a máte zapnuté aj Wi-Fi na vašom počítači, potom je dobré to Wi-Fi na vašom počítači vypnúť. Taktiež skontrolujte antivírový program, či náhodou nespomaluje komunikáciu. Taktiež skontrolujte firewall, či je firewall povolený pre všetky NHC náležitosti. Čo sa týka spustenia programu, Nico, kliknem, začne sa mi otvárať okno programovacie. Zobrazí sa toto okno, vidíte, je tu zeleným, že som pripojený. Ja momentálne s týmto počítačom som pripojený k inštalácii Nico Home Control. Nový projekt, otvoriť projekt, stiahnuť aktívnu verziu, stiahnuť inú verziu, kde máte všetky verzie predchádzajúce posledných 50 verzií. My začneme nový projekt. Klikneme na nový projekt. Vytvoriť nový projekt Nico Home Control. Všetky polia označené znakom červená hviezdička sú povinné. Musíme si vybrať typ inštalácie. Keďže hovoríme o zbernicovej inštalácii a toto video sa zameriava na zbernicovú inštaláciu, vyberieme si Connected Control. To, čo je bezdrôtový Smart Hub, bude vysvetlené v inom videu. Názov projektu, školenie. Môžeme použiť diakritiku, nemusíme vytvoriť. Dostali sme sa do informačného panelu, kde máme množstvo informácií, ktoré najprv vyplníme na začiatok jednu časť, to je táto. A tieto vedľa informácie vpravo sú hlavne už, keď som doprogramoval. Alebo mám niečo už naprogramované, aby som vedel hľadať chyby, vedel by som pozerať nejakú diagnostiku, vytvárať nejaké štítky rozvádzača a tak ďalej. Takže prejdem si informácie o projekte a nastavenie. Hardware, Connected Controller môžem vybrať. Samozrejme bezdrátový Smart Hub vyberať nebudeme, keď už sme raz vybrali Connected Controller. Jazyk softvéru sa volí podľa jazyka inštalátora programátora. Jazyk inštalácie sa volí podľa jazyka toho, kto to bude užívať. Informácie zákazník, Slovakia, informácie inštalátor, meno Nico, spoločnosť Slovakia napríklad, informácie o verzii, môžem som dopísať, programoval som to v 2.9.5, programoval som to vtedy, obsahuje to, čiže nejaké jednoduché informácie ohľadne tohto projektu. Dostávam sa do globálnych nadstavení, kde znova vidím, že či som pripojený, čas a miesto, časové pásmo. Časové pásmo si vyberiem podľa toho, čo mi samozrejme najviac vyhovuje. Keďže je to Slovensko, vyberiem si Európa Bratislava, kde sa mi zobrazia súradnice tohto umiestnenia.
Ale v prípade, že nachádzam sa v inom meste ako Bratislava, ja neviem, Prešov, Košice, Banská Bystrica, Liptovský Mikuláš, Žilina, vtedy môžem ručne upraviť tieto súradnice podľa toho, v akom mieste sa nachádzam. Ďalšou je tu čas a dátum, ktorý sa automaticky preberie z vášho teraz internetu smerom do vašej inštalácie. Integrácia s centralizovanou sieťou, toto nie znamená, je to predvolené. V prípade, že ste integrátor systémov, tak môžete použiť aj tento. Samozrejme, to už je ale v inom videu alebo ináč vysvetlené. Tarify energií, v prípade, že využívate energie, môžete dopísať tarifu elektriny, tarifu plynu, tarifu vody. S týmto sa bude pracovať ďalej. Pokračujeme do ďalšej časti. Stlačíme zavrieť. Tu sú, ak máme dotykové obrazovky, tu sa dajú vytvoriť nejaké profily. Samozrejme, nemáme naprogramované ešte nič, takže k tomu sa dá vrátiť až neskôr a čo bude vysvetlené v ďalšom videu. Automaticky prepneme do vytvoriť. Vrátime sa do prezentácie. Softvery v tomto vytvoriť sa nachádzajú nejaké funkcie, niečo sa tam dá vytvoriť, mazať, prepájať. Vlastne toto je celé to gro toho programovania. Keďže sme vytvoriť, ideme do ďalšej tejto časti. V prvej časti sa nachádzajú kresliť miestnosti a importovať pôdorys. Importovať pôdorys je veľmi potrebné, dôležité pre orientáciu toho inštalatéra. Plán tejto elektrickej schémy domu, len formáty JPEG alebo PNG. Pozor, nie DVG, nie PDF, len formáty JPEG alebo PNG. Len jeden súbor pre celkový pôdorys. Ak inštalácia obsahuje viac podlaží a chcete, aby to tam bolo zobrazené, je nutné spojiť tieto obrázky do jednej časti, do jedného obrázku. Maximálna veľkosť súboru 2 MB. A ideálne v pôvodnom obrázku vymazať kóty, šrafovanie a podobne, čo môže zvyšovať a je to aj potom neprehľadné. Tip: pomocou programu na opravu grafiky, napríklad od spoločnosti Microsoft, môžete skopírovať časť ľubovolného súboru a uložiť ako PNG alebo JPEG. Môžete použiť pôdorys ako základ pre programovanie elektroinštalácie Nico On Control. Ukážeme si nejaké príklady. Importovať pôdorys. Importovať. Napríklad máme 3 podlažia, veľkosť, môžeme meniť. Dáme vymazať. Znova importovať iný pôdorys, napríklad takýto 4 podlažia. Tu si to približujem myškou, ale takto si to zväčšujem. Môžem vypnúť mriežku a mám. Znova vymazať, použijeme jednoduchší, importovať súbor a vyberieme si jednopodlažný dom, kde si nastavíme veľkosť daného obrázku. Ideálne je nastaviť nejakú veľkosť, zavrieť a vložiť tam aspoň jeden ovládač, jeden malý symbol, aby som videl, ako sa to bude hodiť, ako sa to bude pasovať. Čiže pridať ovládače, napríklad základný ovládač, on mi ho hodí niekde vľavo hore. Ja ho dám do najmenšej miestnosti, môžem do tejto alebo do tejto, dám do toalety. A teraz vidíte, že aký to je veľkostne. Vrátim sa naspäť do importovať pôdorys a môžem si zmenšiť, aby som ho nemal. Čiže takto mi to proporčne sedí, zavrieť, kliknem na ten ovládač a vymažem ho. Takže takýmto spôsobom nadstavím veľkosť tohto obrázka. Takto som si importoval tento obrázok, s týmto budeme pracovať aj v ďalších videách. Teraz
Tak ako sme sa rozprávali na začiatku, čo tu budeme robiť, importovali sme obrázky a teraz nakreslíme miestnosti tak, ako je to podľa obrázka, ako nám to vyhovuje. Tieto miestnosti sa potom budú zobrazovať v aplikácii, v dotykovom displeji a sú veľmi dôležité. Začneme od jednoduchých miestností a vrátime sa teda kresliť miestnosti. Význam toho potom uvidíte aj v ďalších videách. Kresliť miestnosti. Použijem napríklad na túto miestnosť štvoruholník. Označil som izba 1. Kliknem na symbol, vyberiem symbol, predpokladám detská izba, zavriem. Teraz môžem ísť do tejto spálne. A vyberiem si k tomu najlepší symbol, ktorý symbolizuje tú spálňu. Teraz znova ten štvorec, WC, napríklad ďalšia miestnosť je vstup, ktorá je tiež takto štvorcová. Chodba má tiež takýto obdĺžníkový tvár, čiže jednoduché. Všimnite si, ak zájdem do ďalšej miestnosti, zobrazí sa mi to červeným, čo mi naznačuje, že nesmiem preťať ďalšiu miestnosť. Keď sa vrátim naspäť, je to čierne. Chodba. A teraz si vykreslím miestnosti, ktoré nemajú taký štvorhran, ale majú viacero tých hrán. Vytvorím si tieto čiary a vyberiem si prvý bod. 1, 2. Pomocou zoomu vidíte znova, keď zajdem vedľa, je to červené. Keď som mimo, je to správne. Čiže vytvoril som si. A teraz môžem túto kuchyňu mám tu na výber množstvo znakov a teraz obývačku, kde znova môžem použiť štvor nejaký. Pomýlil som sa, kliknem vymazať a idem na znova. Není problém. Obývačka. Takisto môžem, povedzme, nakresliť miestnosť, ktorá bude mimo. Exteriér. Taktiež môžem urobiť aj miestnosť centrálne funkcie. To využijem neskôr a budú tam funkcie, ktoré sa budú týkať len centrálnych nejakých žalúzí, vypínačov, termostatov a tak ďalej. Čiže centrálne. V týchto miestností môžem vytvoriť niekoľko, môžu byť napríklad prvé nadzemné podlažie, druhé nadzemné podlažie, môže to byť spálňa, môže to byť, ešte tuto mám kúpeľňu, ešte aj tuto môžem vytvoriť. Vidíte, tuto už musím použiť čiary. Spojím to.
Niko školenie a Niko Academy. A druhé video je o zbernicu a kabeláž, programovanie, druhá časť, základná akcia. Čo sa dozviete v tejto druhej časti? Pridávanie ovládacích prvkov a zariadení, čo sú základné akcie, vytváranie základných akcií, naplnenie rozvádzača, adresovanie vstupu modulov, nahrávanie programu. Čo sú základné akcie? Sú najčastejšie používané akcie, ktoré sú v Niko Home Console 2. Sú to väčšinou lokálne ovládania niektorých najčastejších používaných zariadení. Zapínanie svetiel, zásoviek, ventilátorov alebo iných spínaných zariadení. Ovládanie stmievateľný LED 230 V žiarový maximálne, ale 10 kusov na jeden svetelný okruh. RLC žiaroviek, DALI svetiel s predradníkom 1.10 a ovládanie žalúzie, roliet, marky, závesov. Toto sú základné akcie. Pre ostatné akcie pre ostatné vykurovanie napríklad sa používajú iné typy akcie, ktoré budú vysvetlené v inom videi. Vrátime sa do programovacieho, alebo teda do programu. V predchádzajúcom videu sme vytvorili takýto pôdorys, kde sú aj jednotlivé miestnosti a do týchto jednotlivých miestností teraz budeme pridávať jednotlivé ovládacie prvky. Čiže ovládacie prvky a zariadenia, kde sú všetky typy týchto ovládačov. Základné ovládače, vyberieme si napríklad dvojnásobné tlačidlo z LED. Vyberieme si miestnosť, do ktorej to vložíme. Takže vložíme to do miestnosti, ktorá sa nazýva kúpeľňa. Vložím ich niekde vedľa. Nazvem ho tlačidlo kúpeľňa dvere napríklad. Hej. Ukazujeme ľavú, pravú časť, nie je priradená žiadna akcia. Dám zavrieť. A teraz základné ovládače zavriem a pridám zap/VIP zariadenia, keďže viem, že týmto ovládačom ovládam svetlo, spínaný okruh, ktoré nazvem stropné svetlo, bodovky 6 ks, napríklad. Chcem zavrieť. A takisto v tejto kúpeľni s týmto ovládačom vyberiem aj spínaný ventilátor, ktorý môže byť niekde na túto spínaný ventilátor kúpeľňa. Z týchto ventilátorov je málo, takže ho nazvem iba ventilátor. Zavrieť a zavrieť. Na prepojenie tohto ovládača s týmito výstupmi, zariadeniami, potrebujem základnú akciu. Kliknem základná akcia, vyberiem si ľavá časť a ventilátor. Takže vytvoril som akciu, túto a základnú akciu pripojím alebo priblížim viacej k tomu ovládaču. Názov tejto akcie je dôležitý, pretože sa zobrazí v dotykovom displeji a v aplikácii. Mám napísanú miestnosť, ovládač, ventilátor, tu je to správanie. Správanie je vždy zapnutie, lomené vypnutie. Toto, ak by som klikol, odpojí mi a to znamená, že tento ventilátor sa zobrazí len v dotykovej obrazovke a v aplikácii, nie pomocou tohto ovládača. Čiže ak by som mal také zariadenie, ktoré sa ovláda len z aplikácie alebo z dotykovej obrazovky, zakliknem túto možnosť. Ja to odkliknem a znova kliknem na ten ovládač, pridám to. Teraz bude tento ventilátor ovládaný z tohto ovládača a taktiež z dotykového displeja a z aplikácie. LED spätnej väzby normálne, čiže ak je ventilátor v chode, ledka svieti. Ak dám prevrátené, tak je to opačne. Ventilátor ide, ledka nesvieti. Čiže závisí od toho, čo potrebujem. Pri ventilátoroch môžem využiť ešte aj túto možnosť, zastaviť túto akciu po určitom čase. Napríklad zvolím 5 minút. To znamená, že ak ja zapnem ventilátor sa rozbehne
a do 5 minút ho znova nestlačím, ten ovládač, tak sa vypne sám. Čiže môžem to nechať. Je to hlavne táto funkcia je tu hlavne kvôli týmto ventilátorom, kvôli rekuperácii a kvôli týmto vetracím zariadeniam. Zavrieť. Nemusím odchádzať z tejto základnej akcie, z tejto možnosti, ale rovno zakliknem, vidíte, ľavá časť je šedá, pravá je čierna, kliknem druhú, svetlo, stropné svetlo bodovky. Nemusím to takto nazývať, pretože to sa mi zobrazí v aplikácii. Nazvem to stropné bodovky. A mám tu označené tlačidlo, pravú časť, svetlo, zapnutie, lopné vypnutie. Vyberiem prevrátené a nemusím to dať zastavovať, pretože keď odchádzam svetlo, vypnem zavrieť. A zavrieť. Čiže vytvoril som jednoduchú kombináciu tohto ovládača, svetla a ventilátora v kúpeľni. Veľmi často používaná funkcia. Teraz sa zameriam na stmievanie, napríklad v spálni. Pridať ovládače, základné ovládače a vyberiem ovládače, ktoré sú určené na ovládanie stmievania. A to sú tieto predefinované ovládače. Predefinované ovládače môžu byť pre stmievanie, pre motor, pre audio, pre vetranie. Ja využijem ovládač pre stmievanie. Čiže ovládač pre stmievanie dvojnásobný bez ledky. Keďže takýto mám reálne v inštalácii, tento vyberiem. Vždy ten ovládač musí byť taký, ako je aj reálne na stene, alebo aký je plánovaný. Nechám tento názov tak, zavrieť a vyberiem zariadenie, ktoré k tomu pripojím. A to je variabilné svetelné zariadenie. Kliknem na ňo a vyberiem smývateľný svetelný okruh, ktorý nazvem stropné svetlo. Pamäť smývača povolené, zakázané. Povolené je, na akú poslednú intenzitu sa vždycky zapne pri vypnutom stave. A smývateľná zásuvka, aby sme to využili, lampa. Zavriem a idem do základných akcií. Základné akcie znova. Kliknem na ten ovládač, vyberiem ľavú časť, kliknem na lampu. Akcia sa nazýva lampa. Pod týmto názvom ju užívateľ uvidí v aplikácii v dotykovom displeji. Zavrieť a spojím teraz pravú stranu so stropným svetlom. Takisto nechám názov stropné svetlo. Zavriem a zavriem. Poslednú vec, ktorú teraz pridáme pri tých základných akciách, ktorú využijeme, sú žalúzie. Znova pridať ovládače a znova je to predefinovaný ovládač, stmievanie motory. Keďže v tejto inštalácii je dvojnásobný ovládač žalúzií roliec LED, tak si ho vyberieme. Takže ešte raz. Tu sa mi zobrazí. Zavrieť. K tomuto ovládaču je možné pridať ďalšie nejaké zariadenie, ktoré budú ovládať. Čiže k tomuto ovládaču pre motory je možné pridať len výstupy motoricky ovládané. Otvoriť, zavrieť zariadenie. Najčastejšie používané na Slovensku je žalúzia. Kliknem na žalúziu 1 a nazvem ich žalúzia spálňa. Dvere, kde nadstavím čas chodu hore, čas chodu dole, plynulý mód, krokový, kde 0,05 kroku je veľmi, veľmi malý a tým pádom by žalúzia sa tvárila pri naklápaní, že nejde, nefunguje. Čiže musíme minimálne ten impuls dať na 0,5, 0,4, to je minimálna hodnota. Kliknem, pridám ďalšiu žalúziu, ktorú nazvem žalúzia spálňa okno.
To isté platí. Plynulý mód je bez naklápania, krokový mód je s naklápaním. Zavriem a znova základná akcia. Ľavá časť. Žalúzia spáľňa dvere, môžem nechať. Pravá časť. Žalúzia spáľňa okno. Zavrieť a zavrieť. Máme vytvorené ovládacie prvky a zariadenia prepojené pomocou základných akcií. Sú to tie lokálne, čiže nie svetelné scény, nie automatické funkcie, nie kúrenie, nie videovratník, len základné lokálne funkcie. Ideme do naplniť rozvádzač. To je ďalšia časť. Hej, a tak, ako je to tu napísané, musíme vytvoriť rozvádzač. Takže rozvádzač, pridať nový rozvádzač, kde mu dáme názov, napríklad RS1, počet radov povedzme 2, zmeníme na 20, aby sme videli, ako sa prejaví tá zmena. Pridáme prvky, ktoré potrebujeme na prepojenie s tými zariadeniami, ktoré sme pridali do rozvádzača, čiže pridáme 6 výstupovú jednotku, taktiež sme tam mali stmievania, ktoré sa musia pripojiť, tieto symboly, na univerzálny stmievací modul a taktiež modul pre žalúzie. Zavrieme, čiže máme malý rozvádzač, priradiť, vyberte modul, ku ktorému chcete priradiť zariadenie. Kliknem na spínaciu jednotku a podľa projektu, ktorý mám pred sebou, pridám spínané svetlo, pôjde na výstup číslo 1, ventilátor pôjde na výstup číslo 2. Kliknem na stmievané svetlo, vidíte, výstup číslo 1 je lampa, výstup číslo 2 je stropné svetlo, žalúzie, jedna žalúzia, druhá žalúzia. Tretí výstup je voľný, kde pripojím nejakú inú žalúziu. Čiže pridal som všetky ovládacie prvky, prichádzam do časti adresa. Každý modul a každý prvok má svoju adresu, ktorú musíme získať pre ten daný modul. Sme v časti adresa, časť moduly a tým, že tento modrý svieti pri dvojke spínací modul, očakáva adresu od spínacieho modulu 6 výstupov. Pozrieme sa, ako zistiť rozvádzačové moduly. Každý rozvádzačový modul má jedno tlačítko označené žltou farbou, krúžok, stlačím tohto tlačidla, modul vyšle adresu, ale len v časti adresa moduly. To znamená, keď sme v adresa, adresovať moduly, stlačíme a získame adresu, kde je 8 čísiel v hexadecimálnom kóde. Univerzálny stmievací modul takisto. Dobre, takže tam by sme takisto stlačili. Žalúziový modul stlačíme. Nedostali sme adresu od univerzálneho stmievacieho modulu. Uvidíme, čo sa stane ďalej. Zavrieť. Takisto teraz musíme postupovať pri ako získať adresu. Hej, je po stlačení tlačidla alebo displeového prvku, čiže tlačítko. Vyšle adresu. Program sa musí nachádzať v adresovacom móde a ešte jedna vec. Najprv kliknem na to tlačítko a až potom stlačím na to tlačidlo reálne na stene. Vyšle. Pre stmievanie stlačím. Pre žalúziu stlačím. Mám všetky adresy pridané, okrem tohto univerzálneho stmievacieho modulu, ktorý mi adresu nevydal a musím za chvíľku zistiť prečo. Ale za chvíľku ukážem, čo sa stane, ak tento program nahrám do rozvádzača. Automaticky mi zobrazí univerzálny stmievací modul. OK. Kliknem ďalej. Pripájanie k inštalácii. Musím si pozrieť všetky chyby.